Vidíš ľudí v svojom okolí, ako sa posúvajú a ty si vravíš prečo sa to mňa netýka. Vítam ťa na tomto YouTubeovom kanáli. Dneska pôjdeme do toho, aby si sa dostal do energie expanzie, aby si myslel vo veľkom. Celý tento kanál je robený práve za týmto cieľom, aby si sa mohol napojiť na tú najlepšiu verziu seba samého. Moje meno je Maroš Verba. Už od roku 2010 sa vediem ľudí, koučujem ich a od pandémie som začal rozvíjať intuitívne schopnosti a dneska som praktikom rôznych techník a kombinácií rôznych techník, ktoré ma opravňujú a dovolujem si robiť so svojimi klientmi kvantové skoky. Napájame sa na tú najlepšiu verziu seba samého a dneska prostredníctvom tohto videa pôjdem do takej teoretickej časti, budem s vami robiť taký skupinový coaching, budem niektoré veci pomenovávať a budem vás zamotávať, budete mať trošku možno taký zmetok z toho všetkého, čomu veriť, čomu neveriť, čo je pravda, čo nie je pravda. V každom prípade veľa vecí, o ktorých budem hovoriť a o ktorých hovorím, sú možno trošku ďalej za tou racionálnou mysľou. Tí, ktorí už majú nejakú takú vedome si zvyšovali stav vedomia, tak vedia, o čom hovorím, že svet je aj lineárny, alebo proste má iné rozmery ako len tento 3D svet. A všetko je to o prebratí 100% zodpovednosti za všetko, čo v živote tvoríme. Chcem, aby každý človek, ktorý so mnou absolvuje, či už tu na našom YouTube Vedomý líder, túto teoretickú časť, alebo si niektorí z vás dovolia ísť aj do tej energetickej práci a budú chcieť odstrániť odpor, strach a naozaj vstúpiť do novej identity a využijú na to náš Hero kanál Vedomý líder, kde je v podstate také pokračovanie tejto teoretickej časti. Tam máte možnosť naozaj takého praktického napojenia, taká vedená meditácia, kde sa napájate na tú najlepšiu verziu vás, najkrajšiu, najlepšiu, najhodnotnejšiu, proste so všetkými najprívlastkami a od nej čerpáte dáta a programujete sami seba na to, aby ste to mohli dosiahnuť. Pre niektorých z vás, ktorí chcete sledovať toto video, aby ste možno tak nejak navnímali, nacítili, o čom sa rozprávame, tak je možno dobré si pomenovať niektoré pojmy, ktoré budem používať. Jeden z takých pojmov, o ktorom chcem hovoriť, je manifestácia. Manifestácia, asi ste už niečo také počuli. V podstate sa bavíme o tom, že my manifestujeme, čiže tak nejak v Biblii je napísané, praj si a bude ti dané. Čiže to je manifestovanie, že keď si prajeme, tak vlastne to je tá manifestácia a my, pokiaľ máme otvorené to prijímanie, tak sa veci premenia. Z tej myšlienky sa stane reálna záležitosť v 3D svete, reálna vec. Problém väčšiny ľudí je, že či vedomé alebo nevedomé, keď manifestujú, tak sa dívajú na ten nedostatok. Dívajú sa na nedostatok vecí, cítia nejakú negativitu z toho, že niečo nemajú. No je potrebné sa prestať sťažovať na to, čo nemáte, aby sa mohlo prejaviť to, čo chcete. Pretože tým sa to vlastne blokuje
A nesmiete sa dívať na ten problém, ktorý jednoducho pred vami stojí. Potrebujete jednoducho vstúpiť do takej energie možného. A tá paradigma podľa Google je paradigma vlastne uznávaný princíp. Je to nejaký súbor, metóda, model, presvedčenie, ktoré spolu tvoria základ ďalšieho poznania. To som si pripravil definíciu paradigmy. Tá paradigma vlastne, ktorú je potrebné prijať, že všetko už existuje, všetko je možné a všetko je energia. A to je paradigma, ktorá ti bude slúžiť, ktorá vám bude slúžiť, pretože neexistujú žiadne pravidlá. Si treba uvedomiť, že všetky paradigmy a pravidlá a príbehy, ktoré v sebe nosíme, niekto vymyslel. Že to je pravda a ľudia to kúpili, potom sa to stalo nejakou populárnou, prijatou paradigmou a dneska my v tom žijeme. Takto niekto to vymyslel s pracovným časom napríklad. Hej. Že od pondelka do piatka sa pracuje od 9. do 6. Tak to nie je nejaká absolútna pravda, že toto je, to niekto vymyslel, niekto nám to ukázal, sa to overilo, niekto z toho profituje a niekomu vyhovujú tieto pravidlá a je stále viac ľudí na planéte Zem, hlavne taká nová generácia mileniálov a generácia Z, ktorá láme tieto pravidlá a nechce hrať túto hru v podstate takého takej ďalšej evolúcie od otrokárstva je práve tento spôsob pracovania. Možno naši rodičia takto ešte veria tejto paradigme, ale niektorí z mladých ľudí už z toho vykorčulovali a už zmenili tieto pravidlá a nehrajú túto hru. Nie sú ochotní. Dneska mladých ľudí nedostanete do fabriky, aby tam pracovali od rána do 5. Proste mladí ľudia chcú tvoriť, chcú byť kreatívni, chcú cestovať, chcú zažívať. A potrebujeme ukončiť nejaké robenie rozhodnutí na základe predchádzajúcich chýb. Je veľmi dôležité sa zbaviť tých starých príbehov, zbaviť sa toho kufra, neviditeľného kufra, ktorý ťaháte nejak tak za sebou a bojíte sa pustiť niečo staré, bojíte sa pustiť tie príbehy a tie pravdy, ktorým skalopelne veríte, pretože vás držia nejak v bezpečí, lebo zmeniť to je vlastne niečo nebezpečné. Ale tá paradigma, ktorú chcem, aby ste prijali, je, že proste všetko je možné, že v paralelnom vesmíre už tá vaša verzia vás, tá najlepšia verzia už existuje a vy sa na ňu dokážete napojiť, len si to musíte dokázať predstaviť. Je nespočítateľné množstvo ľudí v histórii, ktorí povedali, že čo si vaša ľudská myseľ dokáže predstaviť, sa stane skutočnosťou. Len ten ochránca vo vás, to ego, vám možno nechce dovoliť ani dopozerať toto video, ani ísť do Hero nášho membershipu, aby ste urobili energetické čistenie a zbavili sa toho neviditeľného kufra plného odpadu a bordelu, ktorý so sebou ťaháte, ktorý vám už neslúži, tých starých vecí, ktoré už aj tak nikdy neoblečiete, ale stále ich budete držať v skrini. Toto je vlastne tá energia starého, ktorá vás možno vystihuje. A pokiaľ sa toho chcete zbaviť, je potrebné púšťať staré a vy si to potrebujete dovoliť.
A možno si ešte stále hovoríte, že vy na to ešte nie ste, možno si hovoríte, až keď budem mať peniaze, tak vtedy niečo urobím, začnem cestovať, až keď budem mať peniaze, začnem podnikať, nemôžem začať podnikať, neviem, nemám dostatok kvalifikácie, nemám. Ja sa pri svojej práci práve s ľuďmi, s takýmito limitmi som sa stretával, veľké množstvo ľudí práve takéto limity majú a vystihujú ich. A mňa tá práca s nimi priviedla až k tomu, že som intuitívny business coach a začal som pracovať práve s podnikateľmi, ktorí majú väčší vplyv ako zamestnaní ľudia a oni možno tvrdou prácou dokážu zarobiť peniaze, ale v momente, kedy nie sú prítomní pri tom podnikaní, tak sa im to začína rozpadať a problém je energia. Preto aj heslo našej platformy Vedomý líder je, že 80% je energia a 20% je stratégia a nejaký mindset. Aj toto, čo dneska robíme, je tých 20%, zvyšných 80% je v Hero. Sú príbehy starej verzie vás, ktoré vám hovoria a držia vás v úzadí, ale definícia nejakého vášho čistého potenciálu hovorí, že naozaj všetko je k dispozícii a vy sa nemusíte ničoho báť, že nepotrebujete byť dostatočne kvalifikovaní, aby ste uspeli. Je to len nejaký ochranný mechanizmus, ktorý, alebo pravda, alebo príbeh, ktorý v sebe máte nejaký program, ktorého sa potrebujete zbaviť a to je ten limit, o ktorom hovoríme, tie limitujúce presvedčenia. To, že sa vám niekedy stalo, že ste aj niečo začali robiť a nejaký multilevel marketing a 1-2 ľudia vám neprišli na stretnutia, to neznamená, že všetci ľudia nechodia na stretnutia. To, že niekto zrušil nejakú objednávku a vy ste mali nejaké storno, to neznamená, že všetci ľudia rušia objednávky a každý má storno. Potrebujete vedome odvrátiť pohľad od tej negativity, od toho temna, na ktoré ste sa doteraz zameriavali a začať sa vedome jednoducho dívať do toho svetla. Začať proste sa dívať a pýtať sa, ako mi táto situácia poslúži. Ja chcem od vás, a ľudia, ktorí so mnou spolupracujú, majú konkrétny plán toho, aby vedeli premeniť príležitosti alebo problémy na príležitosti. Čiže aby vedeli tie príležitosti využívať v svoj prospech. Je nespočetné množstvo príkladov v našej histórii ľudstva. Firma M3, 3M. Vyrobili vlastne, viete, čo mám na mysli, tie také nalepovacie papieriky. Vyrobili tony nefunkčného lepidla, ktoré proste nefungovalo, nelepilo. Mali obrovský problém. A bol tam pán, ktorý si rád čítal Bibliu. Biblia má také tenké strany a cenil si tú Bibliu, nechcel ju čmárať, nechcel ju zlepiť s nejakým poriadnym lepidlom, nechcel ju poškodiť ani písaním, tak dostal sa do toho, že začal ten problém tony nefunkčného lepidla premieňať na príležitosť a dneska je to multimiliónový biznis na celom svete, sa kupujú vyznačovačky v podobe papierikov, ktoré si viete nalepiť ako záložky, odkazy a problém bol premenený na príležitosť a zarobil milióny. Šampanské. Mních, ktorý chcel vyrobiť víno a niečo sa v tom procese vína pokazilo, proste začalo šumieť a dal to ochutnať ostatným mníchom a im to chutilo a
tak Don Perón dostal vlastne za úlohu urobiť ešte viac to víno šumivé a ešte viac toho šumivého vína. A toto je príbeh najprosperujúcej, najziskovejšej firmy v oblasti vín, Dom Perignon. Čiže šťastná náhoda za všetkými nejakými extrémnymi úspechmi je nejaká šťastná náhoda, nejaké premenenie problému na príležitosť. A inovácia začína vynájdením nejakej novej paradigmy, nového spôsobu myslenia, nového uvažovania nad vecami. Čiže akýkoľvek problém máte pred sebou, je potrebné byť v tom svetle a dívať sa vedome, zmeniť ten pohľad na ten problém a pýtať sa, keby som vedel bez pochyb, že to pre mňa dopadne tým najvhodnejším, najlepším spôsobom, že to pre mňa bude fungovať. Čomu by som veril? Čo bude moja pravda? Aký to je darček pre mňa, tento problém, tento nevyriešiteľný alebo táto prekážka, ktorá mi prišla do cesty. A ja vám garantujem, že to riešenie príde. Nedávno sme mali pandémiu. Hej. Čas nedávny a ľudia neverili, že by sa dalo pracovať z domu. Ja si pamätám, že keď som s ľuďmi chcel robiť predtým nejaké video hovory, tak bol to problém. A teraz je to normálna vec, je to nová paradigma, ktorá tu vznikla. Mnoho ľudí vďaka tomu, že vznikol home office, majú viac času na rodinu, viac spriaznených duší sa spojilo a našli sa, pretože nemuseli pracovať. Vystúpili z nejakého starej nefunkčnej paradigmy a začali byť efektívnejší, produktívnejší. Korporácie a veľké firmy začali byť ziskovejšie, pretože nemajú také náklady na tých zamestnancov. Čiže je tu veľa príkladov toho, len my sa potrebujeme začať správne pýtať. Potrebujeme mať tie správne otázky a že aká je to príležitosť pre mňa. Musíte prejsť od sťažovania sa na to, prečo to nefunguje a vidieť cez určitý filter príležitosti. A ja vám garantujem, že riešenie vždycky príde. Keď zmeníte určitý pohľad na problém, na tú príležitosť, tak zapínate určité kritické myslenie, ktoré vo vás zapína kreativitu, tú expanziu, o ktorej som na začiatku hovoril, že vás chcem dostať do tejto energie expanzie. A je potrebné pustiť tú starú verziu, preto bez energetickej práce sa to bude dať urobiť len veľmi tvrdou prácou. A pokiaľ chcete využívať v živote skratky, ja som si išiel tou cestou tvrdej práce a dovolil som si v určitom momente to pustiť, túto paradigmu, a dneska viem, že existuje ľahší spôsob, šťastnejší, zdravší, kde nemusíte niečo za niečo vymieňať. Veľmi dôležité je, keď chcete byť v tejto energie expanzie a vidieť v probléme príležitosť, tak potrebujete sa vedome dostať do vyšších vibrácií. Frekvencia strachu na mape vedomia od Davida R. Hawkinsa z jeho knihy Moc versus sila hovorí o nejakej vibračnej frekvencii. Ja dokonca aj tú knihu tu mám. V tejto knihe je veľa zaujímavých pohľadov práve na ten lineárny pohľad na svet a na fungovanie. Ale čo je tu zaujímavé, je táto mapa vedomia,
kde hanba je najnižšia hodnota, je to hodnota 20 v mierke od 20 do 1000. A keď meditujete, tak ste vo frekvencii zamilovania, čo je hodnota 500. A keď ste v energii príležitosti z takého vzrušenia, z lásky, v radosti, že ste plní nápadov, tak to je tá frekvencia, kedy sa vám otvára ako keby ten nekonečný vesmír možností, že zrazu všetko je možné. A vy potrebujete urobiť také... Už ste niekedy robili rozhodnutie v svojom živote z energie strachu? Napíšte do komentáru, či ste robili takéto rozhodnutie z energie strachu. Ja veľakrát kvôli peniazom a často a s odstupom času vždycky strach je mimochodom frekvencia nejakých 100 a možno aj z hnevu. Takže vždycky to bolo ako keby také zlé rozhodnutie, ktoré mi neprinieslo niečo veľké, niečo zásadné, nejaký ten posun. A keď sa vrátim k tomu úvodu, kde som hovoril o tom, že máte ľudí v svojom okolí, ktorí sa posúvajú a vám sa to nedarí, tak je to práve na zamyslenie, v akom stave vedomia sa nachádzate. Možno aj keď hľadáte, že sa v živote trápite kvôli spriaznenej duši a chcete stretnúť toho životného partnera, takú polovičku srdca, tak je veľmi dôležité, aby ste boli v tej dôvere, že keď vy viete každou jednou bunkou svojho tela, že existuje spriaznená duša, ktorá vás tiež hľadá, tak boli by ste tou lepšou verziou seba, boli by ste krajší, by ste sa lepšie obliekali, boli by ste si vedomí toho, že ste hlavná cena pre tú druhú stranu, že tá druhá strana vás hľadá, vy ste odmena pre ňu, čiže by ste sa viac cenili, by ste boli múdrejší, vtipnejší, proste mali by ste vyššie štandardy nastavené. Ale ak ste v nízkych frekvenciách, že sa bojíte, že nikoho nestretnete, že to tak nie je, tak vám aj intuícia zlyháva. A intuícia vám vtedy nefunguje. A to sa bežne deje medzi podnikateľmi, že im nefunguje intuícia, pretože oni sú v nízkych vibráciách a len tvrdým makaním zarábajú. Preto im pomáhame práve prostredníctvom našich pobytov, nášho Hero programu a individuálnych konzultácií, takých session. A by ste mali ďaleko ako keby viac nápadov. Aj tá intuícia vám pomáha, keď ste vo vysokých frekvenciách. Čiže to isté aj v biznise. Znova, ako keď si poviete, že OK, tak ja nerobím a sústredíte sa na ten nedostatok, že nerobím nejaké kampane, nerobím Instagram, nerobím sociálne siete a proste týmto také pocity viny a výčitky a sústredíte sa na ten nedostatok. Znova, sú tam nejaké paradigmy, nejaké pravidlá, ktoré nás niekto naučil, že musíme poslať, ja neviem, 12 e-mailov a o 2:00 ráno musíme postovať reelska, že teraz musíme robiť 60-sekundové reelska a v reelskách musíme používať hook a všetky tieto veci. Niekto vymyslel tieto pravidlá, aby v nás vytvoril potrebu služby, aby sme si ho chceli najať. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že to sú nejaká hra, nejaké pravidlá niekoho. A možno ste z toho úplne zamotaní, čo vám tu hovorím. Ja iba chcem, aby ste si začali vytvárať vlastné pravidlá. Je dôležité uzavrieť tú starú verziu,
ktorá verila pravdám, ktoré ju dostali tam, kde je teraz, a pustiť sa do tej novej, tej najlepšej verzie seba samého. A bude mi cťou, keď vás v tomto budem môcť sprevádzať, či už na našom Hero Hero kanále, alebo na mojej stránke, kde si viete so mnou dohodnúť konzultáciu a vieme sa pozrieť na to, ako si vieme navzájom byť nápomocní. Lídri, teraz chcem, aby ste pustili tú starú verziu, takže utekajte na Hero Hero a pozrite si a dovolte si sa napojiť na tú najlepšiu verziu vás. Vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudni si dať odber na tento YouTubeový kanál. Ja ťa budem s mojou priateľkou Aurorou sprevádzať pri ďalších témach, ktoré súvisia s touto filozofiou. 80% je energia, 20% filozofia, stratégia, pretože ono to naozaj tam, kde končí mozog a rozum, tak začínajú práve trošku iné pravidlá, také medzi nebom a zemou.